Diváci, tak sme tu zase, ako sme tu boli, tak zase ako sme tu boli, áno, tak pôjdem do postele a potom pôjdeme niečo robiť a do tardy. Už to natáčam druhýkrát tento diel, takže pôjdeme na mesiac. Iba vám ukážem, ako vypadá, potom pôjdeme naspäť domov, dobre? To bude také kratšie video, aby vám to nevadilo. Prosím vás, ma nehejtujte, že som sa neukázala, som povedala, že sa ukážem, tak a už ideme do Tardis, tak a ideme. Toto ale nerobte, au! Už som tam bol a pôjdem tam ešte raz kvôli vám, au! Tak. A ukážem vám iba ako to vyzerá, nič viac, dobre? Takže tak už sme tu, ale nikto tu teraz so mnou nie som tu sám, takže takto vypadá mesiac, už som tu, nesekaj, No tak, čo sa tu deje? Ideme tam, ideme. Počkajte, tak som tu. A ideme preč, lebo už sme tu boli dosť dlho. Tak a ideme teraz domov, takže tak som tu. A ideme teraz, a ja tu pozerám celku. Viete, za chvíľu pôjdem spať, ale to nevadí. Tak, to by možno mohlo byť všetko, ale neukázala som vám všetky svety. Tí, ktoré sú na módy, tak? Počkajte, rozhodol som sa, že si dáme inakšiu verziu než modovú a ukážem vám jeden svoj, prebačte, strih. Som tu, tak teraz ideme vybrať jeden svet, bude to veľká, aj keď to nie je žiadna vojna, ukážem vám svoje stavby a to je všetko. Z tohto dielu to bude, rozlučím sa s vami. Tak začal strih. Tak, môžeme začať. Takže toto sú dve vlajky nepriateľov, toto sú priateľia, toto je most, ktorý sa zničil, to vám to ukážem, len to si ešte nevšimajte. Tak vám ukážem celý dom. Tak, toto je také. Tak, toto tu vypadá. Nether portál, samozrejme, prečo nie? Prinenia, toto. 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 Tak. A teraz ideme vám ukázať ešte, čo som tam postavil. Tak, že toto som vytvoril ja. Tak toto vypadá. Strela to po hentých tam. Prvá strela, druhá strela, tretia strela. Vlajka, nepriateľia, aj keď je zombíci. Áno, toto tu. Takže toto pracovanie, takto postele a zatvoriť dvere musím. Takže potom pôjdeme po tomto moste. Tak, ideme takto. Tak, ideme. Tak. Takže takto ideme. Sem toto mi povedala sestra, že je dosť luxusné. Tak. Že chladnička. Tam sú lososy pečené. Tak tu. Tak. Takže. Počkajte.
Takže toto. Takto. To tu je. Vidíte, takto to tu vypadá. Toto je Gogo. Nechcem nejako kopírovať. Prosím, neberte to copyright, ani ty, Gogo, prosím ťa. Ak vidíš toto video, samozrejme, myslím. Takže chcete to určite vidieť znútra. Je to tu dosť namačkané, sú tu všetky potrebné veci na prežitie. No, hotovo. Tak a teraz vám ukážem ďalší svet, takže strich sme tu. Toto je svet, čo som ja sám vytváral dlho. Tu je toto. To vám nebude dosávať pred očami. Neberte toto, čo uvidíte práve ako copyright. Vlastne som si iba vytváral. Nechcel som vám to ukazovať, ale tak, neberte to ako copyright, hotovo. Takže už ste to videli, takže čus!